Dobrý den, jsme moc poctěni tím, kolik se vás tady zase na náš program sešlo. Dovolte mi vás přivítat na doprovodném programu veletrhu Caravaning Brno. Ti, kdo nemůžou přijít na přednášku osobně, tak tuhle přednášku potom uvidí v onlineu na webu, na podcastu Studia Caravan. A je mi velkou ctí zahájit dnešní besedu s cestovateli, motorkáři, se ještě pokecají, jako celebrity správné, Markem Slobodníkem a Markem Duranským. Přednáška se jmenuje Indodiesel na cestě. Bude to povídání o tom, jak kluci na jediných dieselových motorkách na světě, které koupili v Indii, absolvovali cestu z Indie na Slovensko. Tak a než je pozveme na pódium, tak poprosíme, ať nám tu motorku nastartují, ať slyšíme, jak taková dieselová motorka zní a jak se startuje. Takže, pánové, dokončete fotografie. Příležitost kolegy se vyfotit bude. Za motorkou bych moc nestál radši. Asi na ukázku. A takhle nějak probíhala vaše cesta, že jo? Tak pojďte, pánové, k nám a pojďme si o vaší cestě popovídat. Takže ještě jednou, Marek Slobodník, vítej. Čau, Marku. Ahoj, Marku. Ahoj, Marku. Vem si mikrofon, vem si místo. Ahoj, Marku. Pojďte tady vedle sebe. Čau. Čaute. Čau. Čaute. Jaj. A už těch blbostí nechte, jo? Už teďka jedem vážně. Dobre. Marek väčšinou inak padal na motorke, keď zhasínal motorku. No, v Bystrici až. My jsme četli vaši knížku, takže my víme. Aha, ja som ju nečítal. Mimochodem, knížku si můžete potom pořídit tady na stánku Colomotion, kde budou mít pánové po skončení tady té přednášky také autogramiádu. Ale pojďme si začít povídat o vaší cestě. Začali jsme motorkou, tu jsme si tady nastartovali. Proč jste zvolili zrovna netradiční dieselovou motorku Royal Enfield? Preto, lebo v roku 2018 sme boli v Indii prvýkrát ešte so žltými trabantami a vtedy sme ju prvýkrát aj videli v premávke, normálne v provoze, jedna taká motorka jazdila a zalúbili sme sa do nej, že čo to je za motorka, nemá ani karburátor, sviečku, nič. Ja osobne som stále na ňu myslel. No a potom som rozmýšľal, ako ju získať, ako ju dostať domov, keďže v Európe sú, ale drahé. No ale prišiel COVID a až v roku 2022 sa mi potom podarilo dostať do Indie. Už končil COVID, alebo už sa tie pravidlá tak trošku, už to bolo voľnejšie všetko. No a vtedy som si kúpil ja prvú dieselovú motorku, ale nevedel som, ako ju dostať domov. Takže napokon, ešte aj spolu s Marekom a ďalšími asi 8 kámošmi sme ju rozobrali na 8 častí, po 20 kg a v lietadlovej batožine sme ju dostali domov. Marek bral motor mimochodom. Som bral motor, ale zotrvačník bol s motorom príliš ťažký, tak sme museli dať potom dole zotrvačník. Áno, lebo najťažšia batožina, ktorá môže ísť do podpalubia lietadla je 32 kg a my sme si mysleli, že môže 40, takže to bol trošku problém, ale dostali sme ju domov. No a ja som mal doma dieselovú motorku a všetci mi závideli, tak sme sa potom rozhodli, že ideme po ďalšie 4 a že pôjdeme už na nich domov. Takže tak nejak to vzniklo. Ty naštěstí máš koníček motorky, kdybys takhle třeba chtěl dostat domů něco většího, že jo? No, tak to je šťastie. Keby lietadlo, napríklad v lietadle pašujem, to by ako vyzeralo. Pojďme si říct technický detaily k té motorce. Na první pohled to působí jako veliký silný stroj. Jaká je ta realita? Áno, aj to tak znie, ale realita je taká, že Pionier môže kľudne konkurovať tejto motorke. To je takový indický fichtel, že jo, v podstatě. Áno, je to také, ale zase na druhú stranu je mu jedno, koľko má naložené tá motorka, že na Pioniere už cítiš, keď máš 100 kg naložené, tu môžeš naložiť 100, 200 a mi príde, že stále rovnako ide, že aj keď máš spolujazca alebo podobne, má to, od spodu to má dobrý ťah.
Výkon od spodu, jo, to je takové zaklínadlo, že jo, tady Je to diesel, no. řidičů. A čo je najdôležitejšie a najkrajšie na tej motorke je spotreba, samozrejme. Tá je papierovo 1,2 litra na 100 kilometrov. Takto už nabalená viac, aj na tej expedícii mala táto motorka 1,4 na 100 kilometrov. To je neuvěřitelný. To je takový sen českých chalupářů, že jo, taková oktávka mezi motorkama. Odvezeš 200 kilo a nestojí ti to nic. No, A co objem, kolik vlastně se dá ujet na tu nádrž, když to má takhle malou spotřebu? No, sú dva typy nádrže. Tuto je 14-litrová, čiže tu vieš spraviť 1100 kilometrov zhruba, alebo tak záleží, ako si naložený. Tých 1000 spravíš. Ale bývajú aj 21 nádrže, takže to už je zase o niečom lepšom. No, 1500 spravíš. A obsah je 325 presne, ale je to 350 papierovo ako v papieroch, ale 325 je presný obsah. A rychlost? Rýchlosť není nejaká úžasná, no okolo 67 je maximálka papierová, ale normálna rýchlosť, ktorou sa ide tak dobre po rovine, je 50 až 55. Takže na cestu do Evropy z Indie to není nejrychlejší dopravní prostředek. No tak ja vravím, je to pionier proste, je to ako pionier. můžeš se kochat za jízdy. Presne, má to svoje výhody. Ja už som zvyknutý tak pomaly chodiť za tie roky. Ty nám Zase- ještě? Keď ideš pomaly, tak zase musíš ísť dlho celý deň a za 2 týždne sme dali odkiaľ z Iraku do Banskej Bystrice. Myslím, že z Bagdadu sa nám podarilo za 2 týždne už dostať do Banskej Bystrice, takže neviem, koľko to bolo kilometrov, niečo okolo 3600. Chodili sme takmer celý deň, ale dá sa, keď sa človek ponáhla a už tak sa dá, musí človek furt ísť, no. Jak je to ještě pohodlný, protože moje zkušenosti s motorkama, na kterých já jsem jezdil tady po Evropě, tady jsem za den dal 300 kilometrů, tak jsem byl rozlámaný na další 2 dny. Tak oproti Pionieru je to dobré, je to pohodlné. Tak tam už moc horšího není, že jo? Je ešte je Honda ATC 200, čo som bol teraz v Mongolsku, to je oveľa horšie. To Pionier je luxus za úplný. To keby ťa napadne ísť niekde na Honde ATC 200, tak to nerob určite. To nemá ani tlmiče, nič, takže... Ne, já mám Burgmana, to je takový obývák, víš co? A, no, tak to môže byť fajn, ale fakt ten Pionier je, takto by som povedal, že trojkolka je to najhoršie, čo môže byť. Potom je Pionier, je, neviem, 10-krát lepší od trojkolky a toto je ďalších 10-krát lepší od Pioniera, takže ako je to fakt pohodlné. Je to oveľa pohodlnejšie ako Java 250 ešte. Z tých všetkých motorek, čo som bol, mi to príde najpohodlnejšie. Vy jste teda přiletěli do Indie, koupili jste motorky a mě překvapilo v té vaší knížce, vy jste napsali, že ty motorky nachystáte na cestu, ale ta příprava trvala snad měsíc. No, ešte aj dlhšie asi. Asi dlhšie trošku. My sme prileteli začiatkom januára a odchádzali sme koncom februára, února. Začiatkom ledna sme prišli a koncom února sme teda odlietali, ale trvalo aj kúpiť tie motorky, hej, zase nie je ich tam nejak veľa, čiže hľadali sme aj, aby boli v nejakom lepšom stave, minimálne motor. A potom sme mali v pláne, že 1-2 dní budeme robiť jednu motorku, ale to vychádzalo potom, že týždeň sme robili jednu motorku, takže bol to ten mesiac viac menej, hej. No, není to také jednoduché, ako si človek predstavuje. Ja mám vždy tie predstavy také jednoduché v hlave a ono sa to potom všetko skomplikuje vždy. Tady musíme dodat, že vy jste nekupovali nové motorky, ale ojetiny, takže proto ta příprava, nebo co to všechno obnášelo vlastně? Nové sa nedajú kúpiť, keďže výrobu zrušili v 99. kvôli emisným normám v Indii, čo neviem teda, aké boli v 99. tam. Čiže ja mám najnovšiu motorku, ja mám 99 ročník, potom chalani mali 9.7, 9.4 myslím a Marek má... Táto je zo 70. rokov, neviem presne. Toto je taký 70. rok, čiže úplne najstaršiu. A s motorom sme nerobili nič. To sme sa báli nejak vrtať v ňom. A paradoxne ani žiadny problém sme nemali cestou domov, ale všetko sme menili, čo sa týka ložiska, reťaz. No, prevodovku sme celú vykúchali, pozreli, čo v nej. Najmä ložiska sme pomenili, oleje samozrejme, ale vravím, samotný motor, s ním sme nehýbali okrem výmeny oleja. No a vaše knížka říká něco jiného. Vy jste vyjeli a hned jste měli poruchy, že jo? Defekty boli najčastejšie, ja som mal veľa. A teraz už nie, teraz som to nejak porobil. Vnútro ráfik bol už zhrdzavený, ale už to ide dobre. A už to nemá žiadne poruchy. Takže motor sme nerobili vôbec.
párkrát Radžovi sa tam niečo stalo s motorom, to si len odplul olej. Problém bol, že my sme nevedeli, ako sa riešia drobné poruchy na dízlovej motorke. A na normálnej motorke vymeníš sviečku alebo vyčistíš karburátor, keď ti trošku cuká, alebo nejde tak, ako má, alebo vypálíš výfuk. Ale tu nič z toho nemáš. No nemáš tú sviečku a karburátor, takže to sme mali trošku problém. A my sme potom vlastne neskôr prišli na to, že vždy je iba problém s tým, keď je trošku vzduchu v palivovom systéme, že diesel je na to háklivý, alebo že sa zavzduší ten systém. A keď sme na toto prišli a odzdušnili všetky motorky, tak v podstate okrem Marekových defektov sme neriešili nič. Indie je vyhlášená skvělou kuchyní a já, co jsem zase viděl v té knize, tak vy jste udělali takové kuchařské vylepšení té motorky. Áno, dve motorky, moja a Radžova, mali na výfuku grill, piecku, neviem ako to nazvať. Trošku sme upravili výfuk a spravili tam také dvierka a počas jazdy sme tam skúšali rôzne jedlá variť pomaličky. Kuracie mäso bolo tak na 2 hodiny, zase také tvrdšie, nejaké hovädzie bolo na 4-5 hodín. Záležalo tiež, aké otáčky boli, aké kopce, takže to sa nedá úplne presne povedať, že ako teraz dlho budeš variť. Mohli sme variť aj prílohu, zemiaky a podobne, lebo sme mali 2 takto upravené výfuky. Ale aj sladké jedla sme skúšali, napríklad banán v čokoláde a podobne. Musíš rozsednout? My aj rozmýšľame, že spravíme knihu Varenie s dízlom, s Radžom, už dlhšie nad tým premýšľame, ale zase nie každý má dízla, takže neviem, či by ju kupovali ľudia tú knihu. Jaký byl nejlepší recept? No, za mňa najlepší, tak ja mám rád sladké, takže takto indický banán na munarskej čokoláde, to bolo najlepšie. A ty, Marku, co ty si zoblíbil? Mne chutilo kurácie, ktoré sme varili kráľovi, keď sme boli na ceste do Munaru. Tam kráľuje taký jeden král, ako sa volal? Už aj neviem. Raman Raja. Raman Raja. Kráľoval jednej oblasti, no a nemal žiadnych ochutnávačov, ale nakoniec to ochutnal práve on. Aj mu to chutilo a asi to aj prežil. Takže kurácie za mňa bolo dosť dobré. Ja by som ešte k tomu sladkému receptu povedal, my sme to súčasne s Radžom varili. On tiež skúšal tento indický banán na munárskej čokoláde a iba by som upozornil, že treba to variť 15 minút iba a na stredných otáčkach, nie na vysokých. Tak to jsou hinty pro vás, kteří budete vařit na dýzli, jak budete podle variť. kuchařky na dýzlu, tak 15 minut střední otáčky. Stredné otáčky, áno. Ta knížka mimochodem je výborně napsaná. Já jsem, byť se teda v tisku pohybuju dlouho, tak tohle je úplně nový koncept za mě. Nemusíte se bát, že je tam nějak hodně textu, jo. Pokud třeba neradi čtete, tak je to spíš takový jako Instagram na papíře, jo. V podstatě je to dělané formou komiksu, což si myslím, že je super. Jinak je to rychle přečtené a je tam zároveň hodně informací. To sa treba poďakovať najmä Marekovi, pretože on stravil s touto knihou pár týždňov, mesiacov. Takže po Afrike na pionieri, kde sme tiež robili takúto knižku, tak už máme nejaký formát a dúfame, že ešte pribudnú také knižky, takéto. Fotokniha v podstatě. Říkali jste ještě, že těch motorek není na tom trhu moc. Jak jste scháněli případně díly, nebo nebyly potřeba? Bylo to tak spolehlivý, že stačila vám olejnička? Nie je ich veľa, ale tak tento motor sa využíva nielen v motocykloch v Indii, ale aj na iné veci ako generátory, drtičky, cukrovej trstiny alebo vodné pumpy. Čiže ten motor je všade položený v Indii na zemi, čiže náhradné diely sa dajú kúpiť normálne nové, pomerne lacné. Neviem, strek tam stal okolo 50 € asi a akože neboli, nejaké veci sme kúpili, do toho motora nie je veľa. A čo sa týka motocykla, to je Royal Enfield. Tam prevodovka, všetko to pasuje z benzínového Royal Enfieldu, takže nakúpili sme diely, ale ako presne ako si spomínal, my sme tie diely nepotrebovali. Vôbec. To je snad poprvé na vašich výpravách, co ste nepotrebovali žiadne díly. Áno, toto bola jedna z najlepších výprav, pretože fakt sme skoro nič neopravovali. Jedine ako spomínané defekty, ale okrem toho motocykel perfektný. Aj väčšinou po tej ceste, že keď prídeme domov na tej Jave alebo na Pionieri, tak je to fakt vrak, že treba sa tomu povenovať. A táto motorka prišla domov a nič jej nie je, že môže ísť ďalej, že môže ísť späť do Indie zase. Ona ta vaše cesta byla vlastně výprava nejenom z hlediska té motorky, ale i z hlediska té trasy, která byla hodně zajímavá. Tohle jste plánovali dopředu, nebo jak probíhalo vlastně to plánování, kudy se budete vracet? Tak,
originálny plán bol dojsť z Indie po vlastnej osi celkom na Slovensko, cez Pakistán, Irán, Turecko domov, ale nepustili nás cez hranice do Pakistanu, lebo India a Pakistán sú vo vojnovom stave a majú tam také pravidlá, že nepúšťajú indické vozidlá do Pakistanu a opačne. Ale to záleží od toho aj, kto je na colnici práve, ako sa vyspí, tak niekomu sa podarí prejsť, niekomu nie. Takže vedeli sme, že je to tak 50/50 a nám to nevyšlo, takže sme posielali motorky z Dili kontajnerom do Saudskej Arábie a tú cestu medzi, to sme prestopovali, požičali si auto, je to rôzne, je to veľmi komplikované na dlho, ale v knižke máme pekne celú tú mapu naznačenú. Takže aj týmto bude taká pestrá tá cesta. Áno, lebo väčšinou ideme z bodu A do bodu B a vždy to prejdeme na tých motocykloch alebo teda autách. Teraz prvýkrát sa stalo, že sme ich naozaj chvíľku nemali a nechceli sme letieť teraz z Dili do Saudskej Arábie, kde sme posielali motorky, ale chceli sme si to prejsť, takže okrem vlaku, stopu, policajného eskortu, požičaného auta a kúpeného Forda Mustanga sme vyskúšali fakt všetko, aj loďou sme šli okrem lietadla. Lietadlo sme si povedali, že na tento presun z Dili do Saudskej nemôžeme použiť. Ten Mustang mě zaujal, když jsem se koukal do té knihy. Proč zrovna Mustang? Bylo to splnění... Akurát je na fotkách. Splnění toho dětského snu, který má každý druhý kluk, že ten Mustang je fakt pěkný auto? V Dubaji, kde sme ho kupovali, je to proste Škodovka, je to lacné. Takže my sme hľadali presne takéto lacné auto. Nebolo v najlepšom stave, ako je vidieť na obrázkoch, ale zas stálo v prepočte 1200 € a obsah mal 4,6 liter. A presne mali sme také sny, že proste tak je to super mať zrazu auto, ktoré má 4,6 liter, keď doma mám Golfa 1.3 na plyn. To bola taká proste radosť. To bol náš taký dubajský sen, ani americký. Presne, bol to náš dubajský sen a dokonca, čo je najväčšie prekvapenie, no my sme prišli z Dubaja do Saudskej na tomto aute, aj na oťahovke, ako vidíte, lebo sa nám odpadlo koleso, ale toto auto neskôr dokázalo prísť ešte domov, ono je aktuálne v Banskej Bystrici zaparkované. Takový suvenír z cesty ste si přivezli. Je to ďalší suvenír z cesty, áno. Když se vrátím k té cestě, to znamená, vy jedete tak, že si řeknete z Indie na Slovensko a jedete podle kompasu, nebo máte i nějaké body podél té cesty, o kterých vidíte, že tam byste se chtěli zastavit a víte o nich předem, nebo to jedete, jak vám to zrovna přijde? Akože nejaké veci máme pozrené, niektoré nám niekto poradí, ale máme Google Maps normálne zapnuté, alebo mapy.cz na mobile, už v dnešnej dobe. A čo som chcel povedať ešte? Doplň ma, Marek. Občas nejaké body máme, napríklad, možno bola na fotkách Bibika Makbara, čo je Bibika Makbara? Bibika Makbara. To je falošný Taj Mahal. Je to taký lacnejší, ale Taj Mahal z Vyšu sa tomu možno aj hovorí, taký ošarpaný, že máme radi nie turistické miesta, kde je veľa ľudí, ale skôr také iné, také alternatívne, kam veľa ľudí nechodí a ukázať niečo iné, kde ľudia bežne nechodia. Ja som chcel povedať, že my máme aj vždy časový plán a vždy je to krát 2. Čiže teraz sme mali 3 mesiace časový plán, že to bude trvať a bolo to 6 bez jedného týždňa. 6 mesiacov. To sme rádi, že si to stihol tady. No, aj teraz si videl, ako som prišiel, ale... Na minutu přesně. Na minutu presne. Mě hrozně baví v Indii to, že člověk tam lehce jako nasaje ten jejich životní styl, že moc jako nespěchá, spokojí se s málem, dokáže hodně překračovat své hranice tady z Evropy a vlastně splyne s tím životem tam. Těšili jste se potom zpátky třeba do toho Dubaje nebo do civilizace, nebo ta Indie bylo to, kde jste si to více užívali? Za mňa, ja milujem Indiu, najmä južnú, takže ako vravíš presne, že to nasaješ ten štýl a máš na háku a nepotrebuješ veľa peňazí, všetko stojí pár korún. Takže ja osobne by som kľudne sa motal v Indii do nekonečna, ale museli sme ísť domov, takže na druhú stranu som sa tešil, že to nejak ubieha, že ideme ďalej a že vidíme niečo iné, lebo zase aj tá India, keď si tam už 3 mesiace, tak už chceš aj trošku zmenu. Takže ono tej ceste patrí, že sa to mení a mne sa to páči, že sa to mení. Ta Indie má výhodu, že čím dále tam jsi, tím tam žiješ, ale v něj vlastně, protože jako se naučíš Naučíš sa, presne. Jak to máš ty?
Hej, za mňa tiež sa mi veľmi páči India. A aj keď sme prišli do Dubaja, tak pozreli sme si tie obrovské megastavby a všetko, ale nie je to pre nás úplne. Aj tak sme išli do robotníckej štvrte, kde boli ubytovaní Pakistánci, Indovia a tam sme si dávali s nimi čajíky. Takže tento štýl, taký jednoduchý život, to sa nám oveľa viac páči ako veľké mestá. Tým sa vyhýbame. A druhá vec je, že sme nemali prachy, lebo sme mysleli, že budeme 3 mesiace na ceste, boli sme pol roka a my sme už fakt nemali, že nič, čiže máme aj také poznámky, sme si minule pozerali, že ako sme šetrili, lebo už Marek mi požičiaval, alebo neviem, ako to už bolo, ale každopádne sme zapisovali, že raňajky v obchode euro 74, potom večera 2 eurá, takéto fakt drobné sumy sme si zapisovali, takže my sme potom aj tak radšej šli k tým ľuďom, ktorí sú z Pakistanu a majú tam vychytávky a lacné ceny potravín a podobne, čo nám poradili. Takže bolo to náročné aj čo sa týka tohto, ale zase akože príjemné. Takhle, když jste spolu dlouho na cestách, myslím si, že každýho přepadne dřív nebo později ponorka, jak jste na tom vy? Jste tak splachovací, že vás se to netýká, nebo? Ako mňa určite nie, myslím, že Mareka tiež nie. Radža mal skôr problém, tuto akurát je na fotke, Maťo, on bol prvýkrát na ceste, mal skôr problém, že už je veľmi dlho na ceste, lebo nikdy v živote na čom podobnom nebol. Slúbili sme mu, že bude 3 mesiace preč, bol pol roka a mal už dosť, mal aj také myšlienky, že by odišiel a odletel domov, ale napokon to tiež zvládol. Ako nemali sme vôbec také, že medzi sebou určite žiadny konflikt. Ja myslím, že čím menej ľudí je na ceste, tým lepšie sa dohodnú, ale potom už keď je 7, 8, 9 ľudí, už to je strašne veľa názorov, ten chce to a je dosť ťažké dať dokopy. Ale čím menej ľudí, v Afrike sme mali dobrý tím, teraz to sme boli 5, teraz 4, bolo to v pohode. Vy těch cest máte za sebou více, kromě tohoto Indodieselu jste vlastně byli i teďka už to nejsou trabanti, ale jeli jste vlastně se žlutými auty po Ázii. Jak tahle cesta probíhala? Myslíš tohto ročnú cestu? Jasne. No to bola zase výnimočná cesta v tom, že naozaj sme si povedali, že bude trvať 3 mesiace, trvala 3 mesiace pre mňa aspoň, pretože odišiel som skôr, lebo sa mi na svet už pýtalo dieťa a chcel som stihnúť ten pôrod. Gratulujeme mimochodem. Ďakujem. Takže táto cesta prebiehala, čo sa týka minuloročnej Indodieslovej, veľmi jednoducho, čo sa týka papierovo. Že fakt sme nemali žiadny problém s papiermi ani so značkami na hraniciach, keďže papiere boli európske, alebo teda české. Tu sme mali najväčšie problémy s tým, že boli v tej chvíli indické tie papiere. Takže v tomto to bolo pohodlné. Ale neviem prečo, tá cesta mi zase trvala strašne dlho. Že tu sme boli na ceste pol roka a neprišlo mi to ako tak dlhý čas, ako teraz tie 3 mesiace. Možno aj preto, že som bol tak trošku v strese z toho, že stihnem pôrod. Aspoň ja som mal ten pocit, že tie 3 mesiace sú dlhšie ako toho pol roka minulý rok na Indodiesli. Hej, bola to väčšia rutina, táto cesta, lebo boli sme v rovnakých autách, na rovnakej motorke, Marek, ale v Indii sme boli rôznymi vozidlami, rôznymi formami, takže asi aj týmto to bude. Môže byť, áno. Měli jste nějaký kritický bod na té cestě z Indie, který si pamatujete a říkali jste si, to je fakt jako na hraně, tohle si budeme dlouho pamatovat a musíme si na to příště dát pozor? No, neviem, či úplne rozumiem otázke, ale mali sme, určite si na budúce dáme pozor s tým, že nebudeme kupovať motorky, ktoré nemajú naše čísla, alebo že už by som asi do takejto akcie nešiel, lebo je to fakt komplikované a zdlhavé to vozidlo dostať sem, alebo z nejakej krajiny, z takejto krajiny, ktorá nie je možno v Únii alebo v Amerike, dajme tomu, že je trošku iná ako tie naše, že dostať to vozidlo z tej krajiny je najťažšie. Potom už keď ste von, je to v pohode, len dostať ho z tej prvotnej krajiny, kde ho kúpiš. Takže to by som si dal možno na budúce pozor, že asi už skôr, keď už bude nejaká takáto veľká cesta, že už pôjdeme na vozidlá, ktoré majú doma európske značky. Inak nič také, čo sa týka mňa.
Indie, exotika, jasně, to je jako atraktivní země, ale přece jenom už není tak nedostupná, nebo se tam takhle lidi třeba nebojí jezdit. Ale vy jste jeli vlastně přes Pákistán, jeli jste přes Irán, Irák. Jak se v těchto zemích cestuje? Asi když jste dva chlapy na motorkách, jako nevypadáte jako nějaký úplně zbabělci, že jo, tak to možná jednodušší, ale řekněte něco posluchačům o tom, jak se jezdí v těchto destinacích, které jsou spojované spíše jako s válkou, s terorismem a tak dále. Tak my sme boli 4 mimochodom, ale no Irán je úplná pohoda, hej. Mne to príde krajina ako u nás, že to Peržania sú veľmi podobní nám, Európanom, čiže Irán je skvelý, super, boli sme tam minulý rok, tento rok, milujem ho, išiel by som tam hocikedy. Druhá vec je politická situácia, aká tam je a čo sa tam deje a čo tam hrozí, ale keď je všetko ustálené, tak myslím si, že tam od ľudí vám tam nič nehrozí, hej. Jediné, čo sa možno môže stať, že sa tam nejak zaseknete, keby sa niečo zvrhne, alebo nejaká vojna, alebo neviem čo, teraz s Izraelom problém, ktorý tam majú, ale čo sa týka ľudí, sú perfektní, jediný problém je tam politika. Čo sa týka Pakistanu, tak ten je tiež už, myslím, že dosť turistický a chodia tam turisti najmä do severnej časti, no my sme šli teraz viac tým juhom a oblasťou Balučistán, ten ešte nie je tak otvorený, tiež sú tam problémy. V podstate, neviem, či viete, no, Balučistán je tiež iba provincia toho Pakistanu a on chce byť samostatný, ale Pakistan ho nechce pustiť, lebo je tam veľa zemného plynu, nerastných surovín aj zlata, takže oni tam majú konflikt kvôli tomu a kvôli tomu tam je bordel, ale inak je to tiež úplne v pohode krajina. Já vím, že Balučistán jednu dobu byl označovaný jako nejnebezpečnější region na světě vůbec. Áno, niekedy áno. A teraz tiež není najbezpečnejší v tejto chvíli, ale tiež iba zase kvôli tomu, že možno, kto vie, ako to bude, keď sa možno mu podarí oddeliť od Pakistanu a možno sa to celé zmení. Ťažko povedať. Doteraz je tam ten problém kvôli tomu, že Pakistan všetko to bohatstvo si berie a to im vadí. Takže a to nebezpečí teda pramení z jejich vnitřních nepokojů, není to vůči západu nebo vůči turistům? Najmä, akože ľudia sú super. Potom Irak. Ja som mal som rešpekt pred Irakom, že ako to tam vyzerá, ale zase keď sme tam už vedeli, že pôjdeme cez Irak, tak sme si niečo zisťovali, čítali a zistili sme, že tiež už tam nejakí ľudia chodia a navštevujú ho. On v podstate bol otvorený rok, odtedy ako sme tam prišli pred rokom, tak bol otvorený iba rok a akože super, to bola snad tiež najväčšia z pohostinnosti, čo sme zažili. My sme prešli hranice a to bol masaker, čo sa tam dialo. Ľudia nám do rúk dávali kebaby, džusiky, SIM-kartu zadarmo. Hneď vás pozvali domov, objednali nám, čo sme chceli, aby sme sa najedli, chceli, aby sme prespali. Fakt akože boli strašne zlaté, to sa nám dalo aj neskôr v Bagdade, keďže naozaj tí turisti tam nechodia a chodí ich tam málo, vážia si ich a chcú ukázať, že ten svet a že oni sú normálni, že proste čo sa tam dialo, bolo zase len politické a oni chcú sa ukázať pred turistami v dobrom svetle, takže tá pohostinnosť tam bola asi, to bol najväčší masaker, čo sme zažili. My si možno aj chcú odčiniť ten imič, že v Iraku je nebezpečne, ale chcú ukázať, že aj nám hovorili, povedzte vo svete, že je tu dobré, že sú tu dobrí ľudia, aby tam chodili ste ľudia zo sveta do Iraku. Jak potom hodnotíte třeba Turecko, nebo kde nastává takovej ten přechod, nebo je pozorovatelný ten přechod od té exotiky, když si najednou řeknete, aha, tak teď už jsme v Evropě, je to přejezd do Turecka, je to přejezd přes Gibraltar, přes Bospor, děkuju. Za mňa nie, lebo Turecko už je za tie roky, čo som tam, ja tam chodím veľa, tak ono je fakt moderné už, ale ono pomaličky Tureckom sa to až mení, že ty si pôjdeš do Turecka, si v Istanbule, cítiš sa ako v Európe, ideš ďalej, stále to je také, pomaličky sa to mení a ono sa to zmení až ďaleko na východe v Turecku, niekde v Erzurum alebo Privane, vtedy to už začína byť také trošku divokejšie, viac aziatické a už sa to mení na taký pomaličky, by som povedal, Irán, hej, Erzurum mi už pripomínal Irán a potom prejdeš do Iránu a tam je to také, no, ale neviem, no není to žiadna divočina, by som povedal. Ani východ Turecka, ani Irán, keď to porovnáš s Pakistanem napríklad. A když by si srovnal třeba z turistického pohledu, protože věřím, že spoustě lidí Irán, Irák, Pakistán, tak se trošku jako slívá, jako prostě poušť.
tak tyhle ty země mezi sebou, jak se tam cítíš jako turista, nebo jaké tam jsou rozdíly mezi nima? Tak to sú obrovské rozdiely aj čo sa týka ľudí, hej. Irán to sú Peržania. Ako som už spomínal, oni sú podobní skôr nám, Európanom, aj výzorovo a možno aj rozmýšľaním. Zase Pakistanci už sú skôr moslimovia, takisto ľudia z Iraku, čiže Irak, Irán to sú úplne iní ľudia, ale totálne iní ľudia. A čo sa týka krajiny, to sú obrovské krajiny, hej. Irán má všetko. On má od hôr, púšte, po pláže, proste všetko. Hej. Juh Iránu je teplý, horúci, tam pri Perskom zálive je to naozaj, tam je celý rok teplo. Zase hore sever a Teherán, tam máš vysoké kopce, 4000-5000 metrov vysoké, tam sa lyžuje, tam je to počasie chladnejšie, tam sneží, takže fakt, akože čo sa týka Iránu, môžeš zažiť všetky ročné obdobia. Irak je skôr celý v pásme takom, že tam je naozaj teplo. Veľmi teplo, najmä v lete. My sme tam zažili 49 v tieni, čo bolo akože asi najväčší hit, ktorý sme vôbec zažili. A zase Pakistan, ten je tiež obrovský. Od severu, ako je Gilgit, kde sú hory a kde sa chodí liesť na Himaláje, tak môžeš ísť do Islamabadu, tá oblasť Islamabadu a hlavného mesta Lahore, to je také aj najbezpečnejšie, aj najmodernejšie a potom zase dole, keď ideš do Karáči, na juh, tam je zase teplo a zase to je také viacej rozbité. Takže tie krajiny sú strašne obrovské a fakt vyzerajú všade inak, či na juhu alebo na severe, okrem Iraku, ktorý je v podstate rovnaký, to bola taká placka a bolo tam teplo. Já to myslel tu otázku možná spíš víc jako pocitově, třeba z hlediska přespávání, stravování, nějaký bezpečnostní doprovod nebo takové ty věci pro toho turistu, který tam přijede. A možná dáme slovo třeba Markovi druhý, nám tady neusne. Čo? Ja som nepočúval, ale nie. Pakistan, Irak. Jedine v Pakistane si pamätáme, že tam by sme mali mať dopravný, policajný sprievod celú cestu, ale nejak sme sa prešmykli na severe Pakistanu v Lahore policajtom, lebo sme si stopli kamión a na korbe sme prestopovali až do hlavného mesta. Vlastne Lahore je hlavné mesto. Či Karáči. Islamabad je hlavné mesto, Karáči je najväčšie. OK, dobre. Takže do Karáči. A tam si nás odchytili policajti a odtedy sme už išli policajným sprievodom, ale kým si nás neodchytili, tak sme nemali žiadny problém. Aj sme s kamionistami večerali spolu pri diaľnici, vyspali sa niekde a jedine ten Balúčistan je asi nebezpečnejší. Občas sme počuli, videli aj správy, že nejakí ľudia tam boli postrelení a tak ďalej. Tam tomu pochopím, ale ten sever až po Karáči je OK. A Irán, to je úplne v pohode, tam ľudia majú veľkú kultúru kempovať, piknikovať, kdekoľvek, aj pri ceste, v stanoch, pri pláži, celé rodiny spia vonku, takže tam som sa tiež vôbec nebal. A v Iraku, ako bolo v Iraku, tiež sme spali niekde pri mešitách, alebo v mešitách, keď bolo horúco, to bola naša záchrana, lebo tam boli klimatizácie v mešitách, tak to bolo jediné miesto, kde nebolo 40 stupňov, ale 20, možno 25, 30, to bolo oveľa príjemnejšie. Takže nemáme problém s týmto spávať vonku. Kebyže to tak zhrniem, tak najbezpečnejšia z tých troch krajín za mňa je Irán. Že nebal by som sa tam ísť s rodinou k moru na dovolenku, napríklad v pohode. A Pakistan taktiež, ale v niektorých oblastiach nie. Irak mi prišiel úplne safe, ale tiež môže ti tam hroziť nebezpečie, samozrejme, ale nestretli sme sa s ničím zlým. Bola tam nejaká vojenská technika aj v Bagdade a ešte smerom na sever do Kurdistanu, ale vraveli nám aj v Bagdade, že už je oveľa menej tej techniky. Ako videli sme, keď sme vchádzali do Bagdadu, pár tankov a také veci, akože veľa vojenskej techniky a vraveli sme tomuto kamošovi, u ktorého sme bývali, že tu je ako veľa vojenskej techniky a on vraví, že nič tu už není, že to pred 10 rokmi bolo viac, takže že už je to v pohode.
Několikrát jste zmínili to vedro. Moje zkušenost z motorky je, jakmile je 33-35 stupňů, tak je člověk jak v horkovzdušné troubě. Jak jste to snášeli vy, tohleto? No my sme mali také body, že sme nejak prešli polomrtví do najbližšej mešity, kde sme sa skryli, lebo tie boli klimatizované. A potom už sme jazdili väčšinou v noci, lebo fakt to inak nešlo, lebo v noci bolo cez 30 stupňov, možno 33. A cez deň tých 49 to sa fakt nedalo. My sme boli úplne v krátkych gaťoch, v krátkych tričkách a umierali sme. Takže potom sme to väčšinou riešili tým, že sme išli v noci a neskôr sme z Bagdadu už zdrhli do irackého Kurdistanu, do hôr a tam už bolo v pohode. Když říkáš v noci, hned jsem se otočil na to, jak to svítí ta motorka, to nemůže svítit skoro vůbec, ne? V pohode. Jasné, to dobre svietilo. Asi nemám iné porovnanie ako Pionier, ale dobre. Nejseš rozmazaný moderníma ledkovejma světlama. To vôbec, to som ešte nezažil na motorke takú My vec. sme si tam dáke namontovali, ale doma som ich dal dole, lebo som zistil, že vlastne to svieti, takže práca zbytočná navyše. Potom ještě jsme koukali v té knize, že byste měli v Turecku nějakou nehodu, jestli se nepletu. O co se jednalo a dopadli jste dobře, zaplať pánbu za to? To sme nemali my, ale Maťo, náš kameraman. A to už sme sa vracali už domov, už po tých pol roku v podstate. A už sme boli tesne pred bulharskými hranicami. Maťo šiel posledný, lebo jedinému mu svietilo svetlo vzadu. Či ešte takomu svietilo, neviem. Maťovi svietilo vzadu svetlo, tak šiel posledný, aby nás bolo vidieť. No a jeden z kamionistov, to už bolo fakt večer od 10. 11. a po tej ceste nechodil skoro nikto. Ale kamionista, nevieme doteraz, či zaspal, alebo ťukal do mobilu, nevšimol si ho a nabral ho počas jazdy. A keďže Maťo šiel 50-55 maximálne, kamión asi 80 alebo 90, tak to bolo nie pekná úplne nehoda. Tá motorka je úplne rozbitá, v šaláte, zničená, zohnutá. Ale našťastie akoby zázrakom, doteraz nevieme prečo, Maťovi sa nič nestalo, napriek tomu, že sme nemali ani žiadne ochranné prvky. Jediná ochranný prvok bola prilba z Indie za 5 € a mal vpredu na blatníku takého indického boha Ganesha, tak my si myslíme, takže že vysvětlení. On ho zachránil a jediné, čo sa stalo Ganeshovi na blatníku, má trošku odretú hlavu, takže on to asi celé schytal miesto Maťa. Vy jste psali, že ho možná zachránili ty ochranné rámy nebo ta batožina na tom, vy tam máte vlastně nabalený brašny od Ortlibu, takový jako známá cestovatelská značka, že jo? Jak vlastně probíhá takový balení na cestu, kolik těch věcí potřebujete s sebou? Ja by som len dodal ešte k tomuto, čo si začal, že Maťo mal oveľa viac vecí, ako je na tejto motorke. Okay. On tam mal ešte obrovské kufre, ešte tam mal obrovské rameno, s ktorým točil počas jazdy a tak, takže on bol fakt obalený vecami, že Maťa ani nebolo vidno, ani motorku nebolo vidno, takže áno, toho asi možno naozaj zachránilo. A čo sa týka balenia, no je to komplikované, lebo tých osobných vecí si veľa nebereme. To je pár kil, to je možno 7 kil tých osobných vecí a musíš počítať do toho aj spacák, aj stán, aj všetko. A ostatné už sú diely a technika na točenie. A na tej motorke sa pobaliť je dosť komplikované, ale nejak sme sa to už naučili. Tiež asi takto vidím, že čo najviac treba nabaliť techniku, náhradné diely a v nejakom jednom loďáku sú také trička sponzorské, ktoré sa potom použijú a využijú sa ako handry na olej, lebo je to dosť špinavé. Takže na začiatku, keď sme začali v Afrike, to bola moja prvá cesta, tam som si veľa zbytočností bral a človek zistí až skúsenosťami, že nepotrebuje toho veľa na ceste. Skoro nič. Ja si vždy píšem denník a na konci toho denníku si ešte napíšem, že čo som využil, čo som nevyužil, aby som presne už vedel, čiže nestačí iba denník si otvoriť a sa pobalím už za 3 sekundy. Vlastne ja som aj teraz doma pobalený, že stačí mi zobrať túto jednu brašňu a môžem ísť, že nevybalil som ju z poslednej cesty. Tak tohle to si vezmu k srdci, až budu balit někdy s rodinou, to je vždycky balení na hodiny a hodiny. Zmiňovali jste ale, že jste natáčeli hodně i, můžeme teda kromě knihy se těšit i na nějaký film? Áno, už začíname na ňom pracovať. Kedy? Krát 2, pochopiteľne. Možno zajtra, ale zajtra nie ešte, ale budúci týždeň už možno začneme, alebo
Už čo chvíľa začneme strihať, len samozrejme sa nám nechce do toho pustiť, lebo je toho veľa dát, veľa záberov, ale musíme a samozrejme nechce sa nám do toho pustiť, ale chceme mať nejaký výsledok, takže ono je najhoršie sa dostať a prervať tým materiálom, ktorý je o ničom, ale keď to už bude mať nejakú formu a bude sa to rysovať, to už bude pekná práca. Takže ten začiatok je taký ťažší, ale chceme a budúci rok, ja to vidím zatiaľ na jeseň, by mohol byť film hotový. Aj tak vlastne na jar by mal byť film z tejto cesty z tohto roku, čo sme boli v Mongolsku so žltými žabami a s trojkolkou. Takže najprv bude na jar tento film a potom na jeseň náš, aby sa to nebilo. A ty, když máš takhle doma zbalené to expediční zavazadlo, tak jako čekáš, až někdo zavolá, hele Marku, tady jsem něco našel, jedeme, tak se sebereš a jedeš, nebo máš nějaké plány, třeba nějakou vizi, jako co chceš všechno ještě zažít, nebo kam chceš všude jet? Ako plány mám, aj vízie, jasné, len v prvom rade nechcem sa pohnúť, pokým nebude dorobený film, lebo zbierať nejaký ďalší materiál alebo niečo a nemať niečo dokončené je to najhoršie, čo môže človek spraviť, lebo už sa nikdy k tomu nedostane, takže najprv tieto povinnosti si chcem odškrtnúť a potom niečo ďalej vymyslieť. Uvidíme, že čo. Veď minule som bol s Maťom na dieselovej motorke. Ja by som ešte raz na dieselovej motorke išiel niekde. Ale minule som s Maťom išiel akurát 200 km na 2 dieselových motorkách a Maťo je náš kameraman. A on mi vravel, že on už nikdy nejde na tejto dieselovej motorke, nikdy, lebo on chodí posledný a dosť to dymí a vravel, že to je preukázaná rakovina z toho, že on nikde na tom nejde. Takže uvidíme, že čo sa podarí na budúce, že či Maťa nahovoríme na diesla, alebo neviem, no možno pôjdeme na elektrické niekde. Ťažko povedať, čo sa stane, lebo tých plánov vždy bolo veľa a rôznych a ono sa to vždy úplne otočilo a prišlo niečo iné, takže ja mám v hlave dáke, ale asi nejdem ich úplne teraz ešte prezrádzať, ale tá, čo bude určite, keď po filme budeme zase špekulovať ďalej. A jak to máš ty, Marku, s plánama? Ja si nerobím väčšinou plány. Občas ma niekto zavolá na nejakú cestu. Väčšinou je to Marek alebo Dan. Takže ono to príde samé. A zatiaľ si tu žijem na Slovensku. My vlastne sme sa aj bavili s Marekom, že už máme to, nechcem povedať, že veľa prejdeného, ale plány sú, ale kebyže už nemôžem ísť nikam, tak aj po Slovensku, po Európe mi to úplne stačí. Ako to doma je krásne, ja to aj vravím samozrejme, že Banská Bystrica je najkrajšia, veď to viete. A je to tak proste, akože byť v Banskej Bystrici 10 rokov a neísť nikde, dá sa to prežiť v pohode úplne bez problémov. Dá. Pojďme se na chvilku ještě vrátit k té vaší letošní cestě se Žlutým cirkusem. Věřím, že spoustu lidí zajímá třeba, jak to probíhá doopravdy, protože vy máte profesionální produkci, máte z toho krásný seriál nebo film, ale jak vás osobně baví takovéhle cestování ve velké skupině, vlastně je to trošku jiný level, než když jedete sami někde pouští. Můžete přiblížit to zákulisí, nebo jak to vlastně probíhá v reálu? Doopravdy to prebieha takisto ako Indodiesel. Tam není žiadny rozdiel, pretože v Indodiesli točil Maťo C70 a tu teraz s Luazmi točil Ondra s C70 a to je tá produkcia, čiže tam není žiadny rozdiel. A čo sa týka kamery, no mňa osobne to nejak neobmedzuje, pretože zastaneš niekde a točí ťa kamera a ty sa rozprávaš a točí ťa, ale ja berem toho človeka, že to je človek už s takou hlavou, s kamerou a vôbec ho nevnímam. Dakedy raz za čas spravíme nejaký prejazd, toho tiež nie je veľa, čiže to obmedzenie tam není nejaké extrémne vôbec. A s porovnaním aj s touto cestou alebo s tohto ročnou, ja neviem, to isté v podstate. Ja to vidím tak, že menšia skupina sa dostane bližšie k ľuďom, lebo keď sme 7, tak my sme spolu skupina sami pre seba a my nepotrebujeme sa s niekým baviť. Nechcem to tak povedať, ale my sme spolu v pohode, ale keď sme 4, tak sa dostaneme do nejakej rodiny. 7 ľudí je ťažšie pozvať niekde ako 4. Čím menej ľudí ide, tým bližšie sú k tým cudzincom a tým viac poznajú možno. Že ideálne je, kebyže si sám, ale to by si už nevedel točiť a nevedel by si fotiť, takže ono tí 3 a 4 je taký úplne za mňa ideál, keď cestujeme. A
čo sa týka ešte tvojej otázky, tak možno potom postprodukčne neskôr je tam veľký rozdiel, že na tom filme pracuje naozaj oveľa viac ľudí, ako my potom pracujeme pomaličky tu s týmto. Ještě když byste srovnali ty cesty, teďka ta letošní, tam jsem pochopil, že bylo výrazně víc servisu a výrazně víc oprav, tak jak tohle to třeba změní tu dynamiku té cesty? No jasné, je to nepríjemné, že človek musí zastáť a má nejaký plán a teraz pol dňa opravuje a to sa dialo naozaj často tento rok kvôli jednému luazu. Jedno z tých aut bolo dobré, druhé sa kazilo často. Čo sa týka mojej trojkolky, tá išla tiež výborne, nerobil som s ňou nič, v podstate bez oprav celú dobu, ale áno, no ja osobne nemám rád tie opravy, pretože proste ti berú ti zážitky. Ono opravovať není nejaký veľký zážitok, aspoň za mňa nie, takže berú ti čas a zážitky a ty zbytočne stráviš niekde nejakú dobu, ktorú by si mohol lepšie využiť. Ak sa to stane niekde na takom mieste, kde je zároveň aj zážitok, niekde mimo civilizácie, stane sa niečo, tak fajn, ale keď sme niekde v meste, mesta moc nemáme radi, tam to poznáme, takže uberá to čas a morálku hlavne, si myslím. Áno, no ideál, keby sa to nekazí vôbec. Alebo taká jedna malá oprava s nejakou srandou, to môže byť, ale to stačí. A tu aby to bolo také okořenění toho filmu potom. Možno, ale už 200 oprav, ktoré bolo tu, alebo ja neviem koľko, fakt niečo furt, to už je náročné. Na druhú stranu, mňa sa to až tak netýkalo, keďže ja som mal na starosti motorku, takže pri tej oprave som využil ten čas zase nejak inak, že som si napríklad zahral šach, alebo dačo. Teďka, když jsi mi nahrál, mě vždycky zajímá jedna věc, jo. Těch cestovatelů, kteří takhle jezdí do těchto destinací exotických nebo na nějakém šíleném stroji, je čím dál víc. Každý chce být vidět, každý chce se živit nějakýma přednáškama, chce mít zajímavou knížku, chce mít dobrý film. Jak moc se v tomhle projevuje třeba to, že schválně vyhledáváte nějaké jako nebezpečné situace, nebo jste rádi, když se něco rozpadne, nebo nabourá, protože říkáte, jo, to je super, tohle lidi bude bavit a tak. No, není to tak, že by sme schválne vyhľadávali nebezpečné situácie. Ona sa môže pritrafiť a stať, ale určite ich nevyhľadávame schválne. A keď sa niečo pokazí, tak keď sa to fakt stane už 200 krát, alebo neviem koľký, tak už človek má práve že skôr nervy na to, ale samozrejme, keď sa niekedy niečo stane, ja neviem, a prežijeme to, hej, zaplaví trabanty. V 2012 sme skoro prišli o auta. To bola Južná Amerika. V Južnej Amerike. Fakt sme mysleli, že už ich neuvidíme nikdy a napokon sme to zvládli a vyťahli, tak potom na konci si človek večer pri ohni povie, že že dobre, že do filmu dobre si povieš, možno. Ale nechceš tie veci, ty ich nevyhľadávaš. To určite tak není, že by si ich teraz išiel za nimi a vyhľadávať ich a riskovať niečo. To naozaj sa iba stane. Že jako divák si řekneš, tak jako blbec mohl to nechat od 5 metrů dál, že jo, a byl by v pohodě. Že? No, tak to už neviem, ako vyzerá potom na plátne, ale ľahko sa už potom rozmýšľa, že ako spraviť niečo inak, ale v tej chvíli sa to proste stalo a už musíš vyriešiť nejako ten problém. Ale je pravda, hej, samozrejme, že teraz veľa ľudí, že ten trend je taký, že mnoho nových ľudí, cestovateľov vzniklo a tých prednášok je strašne veľa. Oproti tomu, keď som napríklad ja prvýkrát mal prednášku v roku 2010, to ani človek nevedel, že čo je prednáška, že to bolo fakt úplne niečo iné. Možno aj tými sociálnymi sieťami, že sa naháňajú nejaké extrémy, aby bol človek videný práve algoritmy, tak toto ukáže viac ľuďom, tak musím urobiť nejakú blbosť, tak možno aj toto ovplyvnilo, lebo v tom čase neboli sociálne siete a nikto nevedel, že si spravil nejakú blbosť a čím väčšiu teraz spravíš, tak tým viac ľudí o tom vie. Tak vaše exkluzivita dost spočívá i v tom, že si vybíráte si dost specifický stroje. Vlastně ten Trabant je z toho naprosto nejnormálnější věc a potom na Pioneeru tyhle vzdálenosti, dieselové motorky a podobně, takže ono dá se upozornit asi i jinak, než že dělám blbosti pro sociální sítě. A jak to vlastně je s tou Hondou teda? Co to je za stroj, ta tříkolka? To je strašné. To je strašný stroj. Je to trojkolesový motocykel, ale
bez tlmičov. Vpredu mala tlmiče, ale prestali fungovať prvý deň. Ale čo sa týka akože motora, samozrejme kvalitná Honda. Hej, nemal som žiadny problém, ale čo sa týka konštrukcie, tie 3 kolesa, tá motorka není ani nejaká dlhá, čiže neviem koľko meria obyčajná alebo bežná motorka, ale toto bola fakt kratučká motorka a plus tá šírka tých zadných kolies nebola nejaká veľká. V podstate, keď som šiel po nejakom piesku, tak to vyzeralo, ako by jeden valec obrovský prešiel s tými 3 kolesami. No a akože jedna výhoda, na ktorú som došiel za celú tú dobu, čo som na nej akože sedel, tak bola tá, že keď som zastavil, že nemusím dať stojan. To bola ako dobrá výhoda. A potom tam bol asi bilión nevýhod, fakt. Také veci sa mi diali, ktoré som si nikdy neuvedomil, že na motorke sa môžu diať. Už len tým, že nemala tlmiče, tak naozaj si človek uvedomí, že cesta nie je rovná nikde vo svete, že aj tá najrovnejšia cesta má také malé hrbolky a to všetko cítiš. Potom, že každá cesta na svete je trošku sklonená, že ona není úplne rovno, ale má nejakých 5% sklon 10, aby voda odtekala preč a to si uvedomíš, že na tej trojkolke, že fakt nevieš ísť rovno, že ju musíš strašne držať, aby išla rovno. Taktiež, keď fúkalo, som mal veľa problémov, že som sa nevedel udržať rovno na motorke. No, bolo tam veľa tých nevýhod, aj vyhnúť sa jame, samozrejme, to sa nedalo, to som si len vybral, že ktorým kolesom sa vyhnem ja, ktorým kolesom trafím teraz jamu. Takže nebola to najlepšia motorka, ale žiadnu inú motorku sme nenašli, ktorá by dokázala plávať po tom, čo ju hodíme do vody. Takže musel som ísť na nej, aj keď som si povedal, že ak by sa už ešte niečo riešilo, tak ja už na tej motorke nejdem nikdy. Ako to je ťažké pochopiť tie slova, len čo si človek musí vyskúšať. A Marek odišiel skôr kvôli dcérke, ktorá sa išla nalodiť. Teda vtedy ešte si nevedel, čo to bude. Ale len to chcem povedať, že 5 minút, alebo koľko som na tom išiel, na tej motorke do prístavu, kde sme naložili do kontajnera. A ja som bol unavený, nervózny z toho, no nie je to ani motorka, ani auto, nerobí to, čo chcete. Ťažko sa to celé zlé, že asi fakt najhoršia vec na cestovanie. Tá motorka nikdy nebola robená na cestu. Ona nemá ani tachometer, svetla, brzdové svetlo, nemá smerovky. To je proste motorka tak okolo domu, je tam ťažné zariadenie, dáš si tam vlečku, niečo odvezieš, ale naozaj to není homologizované proste na cestu, ani to nebolo. Takže Dokonca som našiel článok jedného Kanaďana, ktorý chcel spraviť Guinnessov rekord na tejto motorke pred rokom, tým, že spraví 10 000 kilometrov na nej. A spravil iba 3 000, lebo ho zastavili policajti a nemal v poriadku papiere, takže nevytvoril ten Guinnessov rekord, aj tak som ho prekonal potom ten nevytvorený rekord. Takže, no čo sa týka tých jazdných vlastností, veľmi zle. No jak to dáváš fyzicky? U mě bolí záda, jenom to poslouchám. No mňa boleli tiež. Boleli ma proste. Fakt ako na diesli sme prišli domov, ja som bol úplne fresh, svieži, všetko v poriadku a na tej trojkolke som bol strašne rozbitý. Strašne ma boleli záda. Já myslím, že bychom mohli dát prostor taky vám tady přísedícím našim divákům. Máme nějaký čas, tak dáme dotazy Pojďme dotazy z publika, ať se neptáme jen my. Mikrofon. Tak, kdo si hlásí jako první, kdo chce mít tu čest? Jo, super, tak tady dámě slovo. Děkuju. Jak se ten Maťo dostal domů, když se vyboural na té motorce? Maťo sa dostal domov tak, že my sme pokračovali ďalej už v Trojici. Maťo sa ubytoval v Turecku, v nejakom mestečku, už neviem, na hoteli. A riešili sme odvoz toho motocykla. Maťo premýšľal, že by priletel, ale napokon sa nám ozval Míra a Ľudko. To sú takí skvelí chalani, možno sú aj tu, neviem, oni sú kúsok od Brna bývajú. A oni, že by na otočku zbehli po Maťa. Tak oni na otočku zbehli po Maťa z Brna do Turecka. A dokonca sme zároveň prišli spolu domov do Banskej Bystrice a spoločne sme ukončili tú cestu, takže stihol aj slavnostný príjazd, Maťo. Tak, někdo další? Tady spousta věcí nezazněla, tak se nestyďte. Chlapi, já se zeptám jenom, jak pak nemoci? Já když jsem se díval na váši cestu Afrikou na Pioníru, tak jste oba měli malárii. Teďka z Indie vám to vychýbalo, nebo všechno v pohodě?
Ja som bol iba raz trošku chorý pri najväčšej soche na svete, soche jednoty v Indii a mal som teplotu, ale inak nič. Radža mal ešte problémy s nejakou vyrážkou, bradavicou a so zubami ešte, u zubára bol. Ale inak bez problémov. Táto cesta bola dobrá, čo sa týka chorôb. Pavel Liška nám tady včera říkal, že přivezli sačku hovno do Brna pro nějaký výzkumný ústav. Tohle nechtěl po vás nikdo. To samozrejme moja infektologička chce, pani Lovrantová z Banskej Bystrice, ktorá ma miluje, lebo vždy, keď príjem z cesty, tak ma celého dopícha, pozrie krv, všetko, aj hovno a robí si štúdia a tak. Už som bol veľakrát v jej prezentáciách, lebo tak vždy nájde taký parazit, ale stáva sa, no. Marku, máš taky takhle pečlivou lékařku? Nie, keď ma človek nevyšetrí, tak nič nezistí. Takže ja to Tak nejak nejzdravější neriešim až člověk tak. je ten, který není dostatečně dobře vyšetřený. Tak. Tak pro cestovatele největší podsta je, když po vás pojmenujou nějakou nemoc, že jo? Tak, máme někoho dalšího? Ale kluci, sorry, nikdo. Nezájem. Nevadí, zvykol som si. Za tie roky. Dobrá, děkujeme moc. Nie, za My čo? ještě připomínáme, že od 15 hodin, jestli se nepletu, bude autogramiáda na stánku Colomotion. Je to, když se tady dáte tou uličkou doprava podél stěny, tak po levé ruce za chvíli narazíte na kolegy. Najdete tam loga Ortlieb, loga Tern, bude tam stát motorka, takže budete moc pány si promluvit napřímo, udělat, předpokládám, že i selfie bude určitě možné. Knihy tam máte k prodeji, viděl jsem, že tam máte spoustu zajímavých věcí. I čaj budeš vařit, jsem slyšel. Jaký čaj budeš vařit, pojď nám ještě říct. No, to nie je veľmi spojené s cestou, ale je to čaj Tuareg. A to pijú na Sahare Tuaregovia. Taký sladký, zelený čaj, marocká meta a cukor. Ale máme ho veľmi radi. Aj vždy si ho robím doma. A je to len také podsuckávanie, takže kľudne pozývame aj na čaj. A môžeme si pozrieť spolu knížku a pokecať trošku viac. Výborně, děkujeme moc, že jste za náma přišli a vám děkujeme Děkujeme vám. za pozornost. Díky, ďakujem.